Dámy a pani feláci, po neskutočne dlhej dobe som konečne dostal svoje ruky na kvapku. Drink, ktorý veľa ľudí považuje za normálnu vodu. Je to vážne tak... Počkaj, prečo to vyzerá ako Acid Fate? Prečo to vyzerá ako Acid Fate? Počkaj. Dobre, no teraz vážne. Dizajn tej plechovky za mňa vyzerá veľmi pekne, pripomína mi to teda Acid Fate z CSK. Je to veľmi simple a veľmi dobre to predstavuje chuť citrón a mango, čo je príchuť práve tejto kvapky. Otázka je, ako to chutí? Jak dlho som čakal, ale toto sa chladilo až pekne dlho. No poď, baby. Taktiež, dámy a pani feláci, tento rok sa snažím jednúť 1000 odberateľov a to už bude čoskoro december a čoskoro nový rok. Ak mi náhodou chcete pomôcť, viete čo máte robiť. Určite to nie je zle, ale je tam cítiť ako takto prichuť, za to je to fakt minimálne. Ja viem, že to tam nemá byť ako úplne až tak neskutočne cítiť, ale takto, poviem to takto. Chutí to celkom dobre, nie je to ako zle. Nebudem to asi piť pravidelne, pretože budem piť čistú vodu, nejakú inú minerálku, alebo nejaké kraviny takzvané. Asi to nebudem úplne piť pravidelne, ale je to náhodou super vec, čo som si mohol kúpiť. Som hlavne rád, že to nie je zase až tak overpriced ako iné veci na tomto markete. Určite dajte tomu šancu, aspoň raz, nech viete, aké to reálne je.